Nevieš, odkiaľ a kam, a zrazu zostal si sám. Opäť počúvaš šedých tieňov nárek. Kričíš do tmy, príď, nevieš, kto to má byť. Zvoníš pri dverách, ale márne. Vravíš, skončiť to chcem, život je ako zlý sen. Žijem sám uprostred milióna ľudí. A ak Boh stvoril svet, prečo lásky v ňom nie? Ak práve nebolí, tak aspoň nudí. Keď ti láska zomrie, tak plač. V duši prší večný dážď. A v ohni čítaš, že na veky už zostaneš sám. Nemáš chuť stať a ísť. Vedel si, že raz to musí prísť. A viem, že aj keď prídeš k nám, zostávaš sám. Kde si dávno raz podobný príbeh sa dial, jeden muž s krížom k hore kráčal. Tiež bol slabý a sám, za ním zástup ohnal, cestu bolestí krvou zmáčal. Nemal to ľahšie, to nie, celé niesol stvorenie. Kvôli tebe vzal na ramená kríž. Kvôli tebe chcel ho niesť. Bola to láska a nie lesť. A preto dnes tu netrpíš sám, je s tebou Pán. Nevieš odkiaľ a kam, a zrazu zostal si sám. Opäť počúvaš šedých tieňov nárek. Kričíš, nevieš, kto to má byť. Ježiš počuje a chápe. Pochválen buď Ježiš Kristus. Na veky. Tak vás pekne vítam na dnešnej krížovej ceste, ktorá bude netradičná. Netradičná v tom, že nie len, že je vonku a mala by na lúke, ale toto sme sa rozhodli zrealizovať tu, pred kostolom na areáli, vonkajšom kostole, kostola apostolská. Tých zastavení bude výnimočne 10, nie 14, biblické. Tak budeme tak prechádzať, niektoré zastavenia budú tu, niektoré budú tam za kostolom, takže ja pôjdem prvý so spevákmi a vy ostatní pôjdete potom za mnou, aby sme sa tak nerozptýlovali. Nech preto umila prespevať my, nech chodí nikto, aby sme mali aj dobrý prehľad, výhľad na tie scény, na tie výjavy biblické. Takže toto k tým inštrukciám. Každý z vás si môže samozrejme umysel zbudiť nejakú prosbu, za čo chcete obetovať túto križovú cestu. A môžeme začať. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ježišovú krížovú cestu si máme nielen pripomínať, ale aj sprítomňovať. Pozvať ho na naše cesty, lepšie povedané, objaviť, že on už na nich s nami je. V tomto duchu vás pozývam na dnešnú krížovú cestu. Objavovať súvislosti medzi Pánovým utrpením a našim životom. Dával pozor na deti, ktoré sa naháňali medzi zaparkovanými autami, a spomalil vždy, keď sa mu zdalo, že niečo vidí. Zrazu náraz do bočných dverí jeho BMW udrel kameň. Dupol na brzdy a z BMW zašiel na miesto, odkiaľ tehla mierila. Rozúrený vodič vyskočil z auta, schmatol najbližšie dieťa, pritlačil ho k zaparkovanému autu a kričal: Čo to má znamenať a kto si? Čo to do čerta robíš? Chlapec sa ospravedlňoval. Prosím, pane, prosím, mrzí ma to. Nevedel som, čo iné mám robiť. Hodil som ten kameň, pretože nikto iný by nezastavil. Chlapcovi z tváre stekali slzy a ukázal na miesto so zaparkovaným autom. To je môj brat, povedal. Schádzal z chodníka a spadol zo svojho invalidného vozíka a ja ho nedokážem zdvihnúť. Z
vzlikajúci chlapec poprosil zarazeného muža. Mohli by ste mi prosím pomôcť dostať ho späť do vozíka? Je zranený a pre mňa príliš ťažký. Šofér bol dojatý a snažil sa preotnúť zväčšujúcu sa harču vo svojom hrdle. Rýchlo usadil invalidného chlapca späť do jeho vozíka, vybral svoju ozdobnú bredkovku a prikladal ju na čerstvé škrabance a rany. Rýchlym pohľadom usúdil, že všetko bude v poriadku. Ďakujem vám, povedal chlapec. Muž bol príliš otrasený na to, aby niečo vyslovil, ale pozeral na malého chlapca, ako tlačí svojho brata, pripútaného na invalidný vozík, po chodníku domov. Cesta späť k BMW bola dlhá a pomalá. Škoda bola výrazná, ale šofér zdeformované bočné dvere nikdy nedal opraviť. Chcel, aby mu zárezy pripomínali tento odkaz. Nechoď životom tak rýchlo, aby niekto musel do teba hodiť kameň, keď chce získať tvoju pozornosť. Boh šepká v našich dušiach a hovorí do našich srdc. Človek, prečo si vieš všimnúť život len vtedy, keď do teba niekto hodí kameň? Svätá Terézia z Lízie hovorí. Život letí a uletí. A ja mám, Bože, dnešok, aby som ťa mohla milovať. Nič nie je krutejšie, ako mať hlad a nevedieť nič o chlebe. Bože, túžim ťa nájsť, objaviť tvoje tajomstvo. Verím, že existuješ, môj tajomný Bože, ktorý ma trápi, ktorý mučí. Daj sa mi poznať. Ak sa dnes k tebe modlím, nie je to preto, aby som od teba dostal nejakú vec. Potrebujem svetlo, aby som videl na cestu. Potrebujem lásku, aby som mohol konečne milovať. Mám strach, často neviem, ako ďalej. Chcel by som utiecť pred tebou, pred sebou. Môj záhadný Bože, nerozumiem ti. Búrim sa proti tebe a predsa by som ťa chcel milovať. Tak veľmi by som chcel. Dnes mi hovoríš, poď, ukážem ti, čo je láska. Bože môj, nauč ma byť úprimným, veľmi úprimným k tebe i k sebe. Žovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami voči si. Ježiš pred Pilátom, odsúdená láska, kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Moc kričí v noci, chce bohatnúť. Nevšíma si, že lásky občas hynú, že bolesť si chráni svoje obete, že voda zmýva z ruky špinu. Všetko je v rukách človeka, umývajte si často ruky, prosím. Na náhrobky koľkých ľudí by sme mohli napísať: tu odpočíva človek, prach bol a v prach sa obrátil. Ale koľko to medzi tým stálo prachov? Pilát, mocný, sebaistý a pritom zbabelec. Vari moc je silnejšia ako čistota srdca? Bože, veríme, že žiješ, ale nerátame s tým, že sa s tebou stretneme. Rozhovor s tebou nám nepôsobí radosť. Stal sa fádnym. Naša viera nás neteší. Odpusť nám našu neschopnosť tešiť sa, že si tu. Odpusť nám, keď nám to nedochádza, keď nechápeme.
Chceli by sme sa radovať z toho, že nás máš rád. Ale my niekedy neradi príjmame dary. Kvôli tejto falošnej hrdosti naša radosť chradne. Myslíme viac na seba ako na teba, Bože. A tak v modlitbe ostávame nemí a hluchí. Odpusť nám a ďalej nám pomáhaj. Bože, nedopusť, aby sme niekedy podľahli názoru, že ktorýkoľvek hriech je väčší ako tvoja láska. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očisti. A dobrorečíme ti. Si svojím krížom vykúpil svet. Rána za ranou sa valí. Človek sa teší, že sa zmocnil Boha, že udrieť ho môže svojou slobodou. Človek teší sa, že zráňaš Boha. Nechápeš, že tým zráňaš sám seba. Si bezmocný, lebo žiadnym bičom, žiadnou zbraňou nemôžeš zabrániť, aby ťa Boh miloval. Aj keď na nás šťastie zabudne, my naň nesmieme zabudnúť nikdy. Pane, ty nezapadáš do našich noriem. Ty neexistuješ v našej temnote. Ty si iný, ako si myslíme. My odsudzujeme, ty odpúšťaš. Keď my žiadame, ty chceš darovať. Kde my zráňame, ty liečíš. Ty si iný, pretože inak miluješ. Si král, pretože nás máš kráľovský rád. Nezáleží na tom, akú máš korunu, či zo zlata, alebo z trnia. Bože, máme v srdci toľko vecí a nemôžeme ich povedať nikomu, lebo našej bolesti nikto nerozumie. Sme sami sebe hádankou. Ty nás poznáš. Tebe môžeme hovoriť. Ukáž nám cestu. Ukrižovaný Ježišu. Bol si tam, keď na seba kríž bral Pán. Ježiš nesie kríž, odmietnutá láska. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojím krížom vykúpil svet. Ako ťažko sa dnes kráča. Cez výsmech sveta, ktorý sa chváli, že už nepotrebuje Boha. A mnohí povedia, Ježiš, tu máš aj môj kríž a daj mi pokoj. Priateľstvo je dar, v ktorom dávaš sám seba. Boh, priateľ. On chce, veľmi chce byť našim priateľom. A my? Je to už tak, sýty hladnému neverí. Keď je nám ťažko, Boh je vždy po ruke a keď sa cítime dobre, Boha nepotrebujeme. Stretávame sa s mnohými ľuďmi, ktorí o teba nedbajú. Uľahčujú si život a zdá sa, že ho majú ľahší. Idú vpred, ich postavenie je neotrasiteľné. Bohatnú, rastú v pýche a povýšenosti. Majú silné nervy a svedomie ich neruší. Používajú silné lakte a všetci im tlieskajú. A preto aj nás láka, aby sme to robili rovnako. Bože, ty nám ale ukazuješ Ježiša. Ježiša nesúceho kríž. Jeho život pre ľudí prináša svet nekonečne ďalej, ako šťastie všetkých zlých. Pretože šťastie zlých je prázdne. Pane, dnes každému z nás hovoríš, pretrp všetko, len nerozbi lásku. Pomôž nám pochopiť, že bolesť bez lásky nemá zmysel. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očisti. Môžim on pomáhal. Nezabudni v ťažkej chvíli, že mu všetci opustili.
Bol si tam, keď buším odpomáhal. Ježiš padá pod krížom a Šimon mu pomáha niesť kríž. Ťažko padná láska. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Padá, aby mohol vstať, vstáva, aby mohol padnúť. Lahostajnosť zachvátila svet. Človek sa už nechce dotknúť Boha. Bojí sa, že vylieči mu smet po rozmare skvelých zábav. Nikdy nie sme takí bohatí, aby sme už nič od nikoho nepotrebovali. A nikdy nie sme takí chudobní, aby sme už nikomu nemali čo dať. Pane, už nevládzeš. Desí nás samota pádu. A predsa, zabezpečili sme si život, zabývali sme sa útulne. Všetko vyzerá byť v poriadku, cítime sa dobre. A zrazu nás niekto ruší, vytrháva z pokoja. Otvárame dvere, na ulici, doma, v robote, v škole. Pozerajú na nás, vidíme ich, sú úbohí. Daj Bože, nech im dokážeme pomôcť. Nech tak, ako si ty stal s krížom a šiel ďalej, nech aj my staneme z pohodlných kresiel našich bytov a začneme pomáhať. Nemáme právo požadovať lepší svet, ak nezačneme so zmenou k lepšiemu vo vlastnom srdci, v rodine, v najbližšej ulici. Len o jedno ťa prosíme, Bože, aby naša láska nebola nikdy menšia ako naše bolesti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Dušami očiš. Život dal,
som pokorený láskou, zlomené mám. Znovu ďakujem ti, ďakujem, svoj život ti dám. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. Vďaka za tvoj kríž, vďaka za tvoj kríž, priateľ môj. Ježiš umiera na kríži, opustená láska. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Oťaželo slnko v prachu neverí, jeho jas blúdi v ľudskom výsmechu. Stratila sa múdrosť dôvery v hlbinách zabudnutých srdc. Pod krížom stojíš zmetený, nesmelo hľadáš v otázkach. Cítiš sa biedne zradený v otroctve svojich snov. Umrieť neznamená prestať žiť, ale prestať milovať. Podmienkou nesmrteľnosti je smrť. Po stáročia sa zaznamenávajú posledné slová veľkých ľudí. Ľudí bojujúcich, hľadajúcich, často chcejúcich zmeniť svet. No mnohí nedokázali zmeniť ani sami seba. Žiadny z nich nepovedal a nikdy nebude môcť povedať to, čo ty, Pane. Dokonané je. Smrť, to je ticho a pokoj. Tak sa nám javí. Len to? Ježiš v nej vidí bránu nového života. Bez viery v nový život by bola celá vaša životná krížová cesta len hlúpým omylom, zbytočnosťou a nezmyslom. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Na dušami očistí. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Nezabudni v ťažkej chvíli, že ho všetci opustili. Bol si tam, keď bol umúčený Pán. Bol si tam, keď sa Peter rozplakal. Peter zaplakal, zradená láska. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Si svojim krížom vykúpil svet. Akú hodnotu má ľudská slavosť? Včera som videl žiaru radosti. Dnes dvíham vyhasnuté svetlá rozmarov, dúfajúc, že ukážu mi smer na jasnejšiu stranu slnka. Na slepých uličkách je dobré to, že nás nútia vrátiť sa späť. Kto sa sám neopúšťa, nebýva opustený. Už nemôžem ďalej, hanbím sa, zlyhal som. Ty ma miluješ a ja som ťa zradil. Tvoja láska mi pôsobí bolesť. Nepozeraj sa na mňa, som nečistý. Ležím na zemi, už nevládzem. Tri razy som volal Pánovi.
Prosil som, aby ma vyslobodil. Ale on mi povedal, nepotrebuješ nič okrem prísľubu mojej lásky. Sila sa prejavuje v slabosti. Ježišu, zmiluj. Ježišu, sám s Magdalénou rozprával. Ježiš sám s Magdalénou rozprával. V ťažkej chvíli všetko všetci opustili. Ježiš sám s Magdalénou rozprával. Mária Magdaléna, skľúčená láska. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. On si svojim krížom vykúpil svet. Tak málo bez neho má. Bolí to, keď odchádza ten, koho milujeme. Zomrel naozaj? Mária cíti, že láska nemôže zomrieť. Kto má lásku, nájde si vždy prostriedky, kto ju nemá, nájde si výhovorky. Pane, Mária Magdaléna trpela tvojou bolesťou. Človek neznáša, keď trpí niekto, koho milujeme. Ak chceme niekomu pomôcť, musíme prekonať svoju vlastnú bolesť. Táto žena sa ponáhľala za Ježišom. Pochopila, že odvaha je modlitbou premenený strach. My sa mnohokrát bojíme milovať, pretože sa bojíme bolesti. A keby sme dovolili svojmu srdcu stále sa nadchýňať každodennými zázrakmi života, zázrakmi, ktoré v nás robí Boh, naša bolesť by sa videla v úplne inom svetle. Ťažké premeny srdca raz určite ukážu svoju krásu. Krásu kresťanskej, sebaobetujúcej sa lásky. Bože, pre lásku si nás stvoril a nespokojné je naše srdce, kým nespočinie v Tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Bol si tam, keď bol pochovaný Pán. Thank you.